Klasika, zalejem si to na 3-krát, tak ako sa faceliftujú auta, vždy je na nich niečo nové. Ja som tento taký netradičný prístup k testu zvolil len preto, že som dostal na to chuť. Ono, keď si pozriete nejaké katalógy Foresterov alebo obdobných aut, tak vždy je to niečo v krajine, výlet, oddych, tak som si povedal, tak prečo uprostred týždňa, hoci je akurát tak po daždi, ja nemôžem vyjsť a nemôžem si urobiť zalievanú kávu vonku. Neviem, ten Forester ma k tomu nejak inšpiroval. A k tomu, aby som sa znova previezol na Forestry, aby som sa obetoval, ste ma inšpirovali vy. Značka Subaru je taká zvláštna. U nás sa nepredáva na milióny, pretože viac sa sem ani nejak nedodáva, len nejaký počet, ale pokiaľ ide o zhliadnutie a záujem divákov, tak Subaru dominuje, no a samozrejme medzi autami, ktoré zaujímajú, je aj Forester, to ako jednoznačne. Za mnou stojí XT s CVT prevodovkou v tej najvyššej výbave. A ja som teda rád, že idem si chvíľočku oddychnúť a možno ukázať tie veci, ktoré sme na Forestroch ešte neukázali, lebo bolo toho naozaj dosť, čo sme s Forestrami urobili. Na druhej strane ten posledný porovnávací test s ostatnými SUVčkami, kde tak Forester vyšiel zo štvorkolkou ako veľký hrdina, tak tam šoferovala Katka, ja som sa za volant nedostal. Tak najvyšší čas, aby som sa trošku zahral. Pohoda. Ale poďme k autu, to vás isto zaujíma. Forester pôvodne, keď prišiel na trh, mal byť autom do koča aj do voza. Možno bol viac do voza, do toho terénu a teraz sa stáva takým väčším kočom, takým parádnym autom. Aby ste si ho nezašpinili, tak v batožinovom priestore, ktorý je široký, ponúka aj takúto gumovú rohož alebo dno, z ktorého sa aj veci nevylejú. Je to lepšie, pretože do tohto sa omrvinky nabijú aj ihličia, zle sa to vysáva. Tu by človek čakal, že tu už nie je rezerva, že je tu veľké sklamanie, ale nie, pretože pod dnom je ešte dojazdové rezervné koleso. No a podľa tohto očka vidíte, do akých podmienok je Forester určený. Aj ten zdvihák je masívny. Ešte taký doplnok, sklápanie operadla z batožinového priestoru, háčiky. Teda sú tu aj nejaké tie simply, clever riešenia. Mne sa páči, že ten batožinový priestor je najmä široký a tak dobre využiteľný. Čo zaujíma návštevníkov zadnej časti auta, no ako sa tam nastupuje. Ja to mám teraz tak hore v teréne, predsa je tu 22 cm sledej výšky, ale to nastupovanie je dobré cez ten prach, lebo je nízky. Je tu dosť miesta na nohy. Vo Foresteri nenájdete ako v konkurenčných SUVčkách to posúvanie zadných sedadiel alebo nejakú takúto variabilitu, ale zase je tu aj na šírku, aj na výšku dosť miesta. Navyše tu je strešné okno posúvateľné, takže vzdušnosť, presvetlenie a pohodlie na zadných sedadlách je fajn. Trošku mi prekáža, že tie zadné sedadlá sú také veľmi plitké, ale zase už dvaja, traja, nikomu to nebude nejak ten zadok ťahať inde, takže možno aj to je výhoda, taká tá priestrannosť. Áno, prekryté prahy ste si určite všimli, ale čo som si všimol ja, v najvyššej výbave je vodičové sedadlo nastavované výškovo, elektricky, vo všetkých smeroch, čiže plne elektrické. Spolujazdcové je s pevnou nastavenou výškou, to znamená, že ho nenastavíte ani hore, ani dole, jednoducho len pozdĺžne. Hnedá koža, to sa mi páči, že Forester začína byť pestrý, aj keď už nemá tie bezrámové okná, ale zase aj tá koža dáva tomu taký nádych, ako som povedal, do voza. A jedna z vecí, ktorá ma na 2017 upútala, mal som teraz možnosť to vyskúšať, to sú full LED svetlá, ktoré sú aj natáčacie. Keď idete v noci a natáčate ich, tak dobre zachádzajú až do zákruty. Samozrejme vidíte ten pohyb svetiel, dá sa to vypnúť, komu by to prekážalo. A to je v podstate ten základ. Forester viete ovládať a je to funkčné auto, tak poďme na ďalšie jeho funkcie.
Často sa pýtate, ako funguje CVT prevodovka v benzínových modeloch Subaru. No, funguje tak, že plynule mení prevodový pomer a snaží sa čo najlepšie využiť buď krútiaci moment, alebo výkon motora. Charakterizovať to v praxi je veľmi ťažké, pretože tá riadiaca jednotka sa prispôsobuje tomu, čo robíte a vždy akoby zareaguje inak. Závisí to od predchádzajúcej jazdy. Napríklad teraz vychádzam z obce, tak rastú otáčky a bol tam efekt akoby preradenia, že klesol otáčkomer. Inokedy to drží 2000 otáčok a rastie vám rýchlosť. Možno to bolo tým, že pred chvíľou som bol prepnutý v športovom režime. Teraz odbočujem a chcem vedieť, ako sa tá prevodovka hneď spamätá. Zatiahla pekne od 1500 otáčok na prevod, to znamená, otáčky nevyleteli hore. Ťažko niektoré veci ukazovať, ale skúsim simulovať aspoň niečo, aby ste vedeli, ako tá prevodovka funguje. Som v strmom kopci, chcem sa pohnúť. Je tu asistent rozjazdu do kopca, to znamená, auto necúvne, čiže takto sa jednoducho pohnem, to je v poriadku. Ale ja chcem vedieť, či s tou CVT-čkou sa dá akoby tak napresno v strmom kopci manévrovať. Niektoré dvojspojkové prevodovky s tým mávali problém a s automatmi by to už malo ísť akože bez problémov s klasickými alebo s CVT-čkami. To znamená, že jemne plynom sa pohynam dopredu a takto si to viem pekne dávkovať. Čiže na toto je tá CVT-čka dobrá. Celkovo je navrhnutá CVT-čka tak, aby ste len robili niečo s plynom a nič neriešili. Nesmiete si všímať akoby vzťah otáčok. To ucho musí byť nie opreté o otáčky motora, ale vlastne o tú pohodu v aute a potom si CVT-čku obľúbite. Samozrejme, už sa správa inak, než tomu bolo pred rokmi, kedy tie CVT-čky začínali. Keď pôjdete zo strmého kopca takto dole a budete mať nízku rýchlosť, tak tá prevodovka vám nejakým brzdením motorom nepomáha. Pri zjazde zo strmého kopca vyššou rýchlosťou, tak tam áno. Teraz uvidíme, ako zareaguje. No napríklad, teraz sa držia otáčky a stúpa rýchlosť, lebo nepotrebujem silno akcelerovať. A keď prepnem na konci obce športový režim, tak tie otáčky idú automaticky hore, vrchol krútiaceho momentu a už využívam kone. A dosiahol som, čo som mal, 50% plyn stlačený a získal som z toho výrazné zrýchlenie. V športovom režime je to už pripravené na to, že budem radiť týmito pádlami pod volantom, čo by malo mať akoby taký efekt, že sa tie skokovito budú meniť tie prevodové pomery. Má to taký efekt, vidíte. Ale ak mám byť úprimný, tak iba naozaj vo výnimočných prípadoch si tie pádielka tak niekde hore čortovicou preberiem do režimu, ale skôr ostávam verný tej automatike. V podstate si vyberám medzi týmto sharp, ostrým športovým režimom alebo inteligentným. Ten stredný je také niečo medzi. Len tak mimochodom vám môžem zodpovedne prehlásiť, že Forester vie urobiť obrovské divadlo s tou CVT-čkou. Keď idete plný plyn, ona sa prepne do úplne iného režimu a kde lieta ten tachometer, to sa nedá ani ukázať. A hlavne to dobre drží na ceste. Ale čo môžem ukázať, tak to je priemerná spotreba. Ja mám 9,6 v teste, my si to s Katkou vieme rozdeliť. Ona doniesla auto z Bratislavy, spotreba 7,2, dojazd bol ešte 500 km. Ja som to tak trošku zrazila, to vždy sa mal napísať. Prečo dokážem toto celé snaženie v priebehu pol dňa pokaziť. No, ja si chcem užiť radosť. Ale väčšiu radosť možno ako spotreba, ktorá je tu fakt dobrá na CVT a benzín, mi robí podvozok. Bez nejakého preklikávania, elektrického prepínania. Tieto tlmiče to zvládnu posadiť 160 do zákruty. S týmito tlmičami môžete ísť po jamách. A keď prichádzam do terénu, tak sú to rovnako tie isté tlmiče a pružiny a bez problémov sa dá s nimi zvládnuť aj terén. Toto na autách uznávam, ak to vie niekto nastaviť. Páči sa mi to viac ako celé tie preklikávania. No,
Áno, na scénu prichádza krížiteľ náprav, raz ťa chvála. Ale teraz mi ide o jednu vec. Áno, toto by mal byť priebeh toho, čo sa deje na spodku, na náprave. Uvidíte, ako mám vytočené kolesá. Aká je štvorkolka vo Foresteri? Tým, že je tu CVT, tak je to tzv. Active All-Wheel Drive systém. To znamená viaclamelová, mechanická, elektronicky riadená medzinápravová spojka, ktorá to nejak rozdeľuje základne v podstate 60 dopredu, 40 dozadu. Čiže aj keď sa Forester s inými SUVčkami pasuje, tak nepoužíva na to nejakú brutálnu železnú štvorkolku, teraz v zmysle 50/50. Nie. A v podstate tak sa to aj správa. Teraz nemám zapnutý žiadny X-Mode, to znamená, chcem to tuto zľahka do toho blata prekrížiť a možno budete svedkami toho, že keď sa niekde vo videách ukazuje a Forester hrabal jedným kolesom, alebo takto, zvlášť keď to ide do kríža, on ide viac ako som čakal už štandardne. Kým nemám zapnutý X-Mode, tak stále tá elektronika to nerieši. Nerieši to ako nejaké brutálne prekríženie náprav. A keď dám X-Mode, tak ten sa bude snažiť o to, aby na každé koleso išlo rovnako. Skrátka to prerozdelí, samozrejme vplyvom elektroniky, nie žiadnym samosvorom. No ale teraz by ste mali vidieť, že ďaleko ľahšie vychádzam na ten kopec. Ešte si dám X-Mode na štart. Viac počuť, ako pracuje elektronika, ale je pravda, že auto sa do toho oprie viac kolesami. Čiže aj Subaru to rieši elektronikou, čo bude menej dotáčavý. Asi áno, trošku. To sú také špecifické odklopené zákruty, ale tak troška radosti by sa tu v tom našla. Ono vždy autá sú na blate nedotáčavé, ale treba to nechať. Netreba to siliť plynovým pedálom. Aha, toto som trošku prepískol, ja. Do dola, do zákruty. Áno. A žiadne opačné netreba dávať tomu Subaru. Tak, čiže teraz funguje aj zjazdový asistent. No a som zvedavý, že či sa pohneme tu hore na týchto letných gumách. Musím veľmi stlačiť plynový pedál, kým zasiahne X-Mode. Tak toto je neskutočné. Treba si to skúšať, tie jednotlivé systémy, ako pracujú, ale mám za to, že na takéto blato, a keď potrebujete ísť trošku rýchlejšie, preletieť cez blato, je možno lepší štandardný systém bez X-Modu a keď máte vypnuté ESPčko, to je taká moja rada. Teraz som ho vypol, ja som zvedavý, čo v tejto klopenej zákrute bude robiť, ako sa to bude javiť na tom displeji. To znamená, idem dnu. Fú, tak toto bolo veľké rodeo. Mám pocit, že systémy sa zapotili. Takže Forester X sa nám ukázal v plnej paráde. Ja vám ďakujem za pozornosť. Nejdem zdržiavať zo Subaru. Ešte mi napíšte, že chcete nejaké Subaru vidieť. Ja ho rád dotestujem aspoň takto virtuálne. Vás rád preveziem. A možno na budúce otestujeme aj tie LED svetielka.